Žďavte moje, takže zdravím všetkých Belmierov a aj Belmierky, najviac vítam u ďalšieho diela z Adventure Craftu. Tento diel to je 4. alebo koľkatý? 5. diel, tak dokonca z 5. dielu a som tu zase s PvP Prom. Pozdrav. Medzi dielmi som konečne som spravil tento tu Čo majs? príšernou durabilitou. What the fuck? Akože ak by si niečo vykapsal z obsidianu, si myslíš, že je to tvrdé Okay. jak samotný bedrock, ale ne, ono sa to rozbíja skoro rovnako rýchlo, ale to zase sú super rýchlo. Díky za nový krompáč. Ne, nechaj si ho. To fakt? Ja som si robil srandu. Ja mám ironový. Ok, tak jestli nám on je hrozný ten pickaxe, alebo? Akože s durabilitou, ale akorát, že je rýchlejší než diamant. Ok, tak ja si ho nechám. Ale v tomto dieli by sme chceli ísť do toho dungeonu. Čo som našiel v pivnici. Pozrieme sa, čo kraftí. Má tu 2 styky, ktoré tam nechal. A to mi daj. Ty tam nechá styky a to mi daj. A rozmýšľam, že by sme mohli splniť za quest. No, v Adventure momentálne nič, lebo potrebujeme skoro na všetko dia. Takže z toho konkrétne nič. Potrebujeme nejaké... Tu potrebujeme proste zabiť zombíkov, tu potrebujeme skeletonov zabiť. No a TNTčko 16, blok redstone 32 a redstone 64 asi tak jednoducho nevykraftíme ešte. A few inches later. No to sú všetci tí mobová. Ale nemoc, ale troška. Neviem, jak to bude na tom videu, ale troška mi to lagovalo. A to je... Jo, ešte oné, ešte 3 oné. Už ináč, Fenixové pesky a máme Fenixa. chcem sa to čo opýtať. Áno. Povedal si, že ten krompáč je rýchly, jak diamantový? Áno. Tak prečo nemôžem vykopať s ním ceramic jar? Ešte raz, čo si nemôžeš vykopať? Tú vázu. Lebo tie nejdu s modovanými nástrojmi vykopať. Jaj, ok. Kde je ten dungeon? Ulie! Wow, celkom rýchlo kope. Iron, ty si tu nechal iron. Tak ja som šel pre uhlie, keď tak môžem niečo vidieť v tej tme. Ja som si tam dal torčky. Ja vím, ale chápeš. Jo, chápem. No ja som si dropnul ešte z pickaxe. Tak mám ho. Nič mi nepadlo z tej vázy. It's all there, black and white, clear as crystal. You get nothing. You lose. Good day, sir. Craftím si ten meč. Aha, ja som vyťažil no to je jedno. Ja som vyťažil proste pár uhlia s tým obsidianom pickaxom a už to má len 12 durability. Ze 16. Excellent! Hovorím, že to má takú durabilitu, jak on je ten. Tak to Iron pickaxe je lepší, ne? Nevadí, tak ho doničím, keď tak. On sa úplne nerozbije, iba ti to napíše, že je rozbitý a sa s ním nedá nerozbíjať. Ja som tu prej nechal železo. A ty si tu 2 železa totiž nenechal. To sú tí, čo som ti o nich hovoril, ja si to zatiaľ craftím meč. Jaj, tak dojdi, pôjdeme do tej kejvky. Aha. Má 0 durability ten krompáč. Tak sa vráť, dám ti obsidián. Ja mám železný krompáč. Okej. Si robá srandu, ja nemám dostatok oného íľu na to dokončenie toho, super. Si robá zo mňa srandu, ne? Ja nevím. No nič, ja mám už 25 uhlia a som spoko. Ó, ty si môžeš spraviť furnace peta. OK. Jo, myslím, že je užitočný, lebo ten ťa automaticky vypeká všetko, čo vyťažíš. Jo, ale nemáme dia. A kde si vôbec? Do toho dungeonu sme chceli ísť. Na povrchu vidíš, že si robím meč, ak tam nepôjdem bez zbrane. Máš panvicu, ne? Nemám, už som mal pri sebe, keď som zobral. Ok, našiel som výbornú vec. No čo? Môžeme mať tekvicové semená. OK, to sa hodí potom
Potom vám budú chýbať len melónové. Kladon umrí. Hej, tu je moriak. Tu je morák. Ok, zabil som moriaka. Potrebujeme ešte melón semienka potom, keby sa ti podarilo zehnať. No, že na to musíme nájsť džungla, ja som to našiel creepera, či sa mi moc nepáči. Ale ne. Pozriem, či sa nedajú nejako vykraftiť. Nedajú. Ok, našiel som miesto, ktorému sa budeme velice vyhýbať obľúkom. OK. A tam tí netopíry. A kde? Tí, čo ťa zabíjali. No tak ty sú zlí, no. Lapannicu a dá si do nej kaktus a opraví sú. Pozri! Skús vyťažiť tento blok, skús ťažiť tento blok. Ne, nemusím, lebo mne to tam píše Secret Stone a ja som ho sa snažil vyťažiť v Nedri. Tam to bolo ten, neviem, Netherrack, tučím, či jak sa to povie, ten vyškery a nešlo mi to, takže viem, že to nejde. No však tam je dungeon. Ja tam. Ja mám problém, ne, asi praskne krompač skôr než sa vykopem nahoru. Počkaj, vidím hlinu, dobré znamenie. Dobre, to je nice. To je fakt nice. Som hore. Okidoki, hurá. Ovce, idú sa zabíjať ovce. Super, padol som do vody. No ak by ťa zaujímalo, máme 16 ironu, tu sa koľko nám vystačí to na koľko blokov. OK, tu je ale vás. No tak to sa idú ničiť. 1 million zillion jillion dillion cotillion times later. Hej, ti sa ukludní, jo? Netopier blbý. On nás zabije netopier! Ja mám srdiečko, ja mám srdiečko. Fú, žijem s jedným srdiečkom, neviem jak, ale žijem. On ti uberá tú manu, či čo to je, to zelené ti ubiera on. Aha, tak už neviem prečo ti to zmizlo, ale to... I mean, díky, fakt dík za lák. The next day. Nechcel by si mi doniesť jedlo? Však poď tam, kde máš tú búru. Bloky nepotrebujem, potrebujem jedlo len. A krompáče. Sa nevidím. Už by si mal, než som shiftnutý. Že si shiftoval. Lebo som staval blok. Búrek, máš... Lebo som... Kopal tie svoje veci, lebo to
Áno, vykopal, ale The dream I had last night melted into my pillow. I made peace with the time I had forgotten and cooled your head with the penguin, collecting moonstones as we walk. The boat will fly, beginning the moon. The sky has no roof like the sea has no floor. Pour avocado sauce on a long strip of cloud. Long strip of cloud, collecting moonstones as we walk. A bird will fly, beginning the moon. The sky has no roof like the sea has no floor. nechcem 2 železné Máme až 5 obsidián. Ne, ja som spravil nuggetky nechtiac. Ježiši Kriste. Ja idu do nedru, maj sa. Zomreš tam. Nemáme tu drevo niekde? Takže ty fakt chceš sa ísť na samovraždu. Mám peta, takže prežijú. Takže chill. O môj bože, vieš jak rýchlo ťaží ten obsidiánový pickaxe obsidián? Jak? Skoro instantne. My máme tu celú dobu na crafting table a ty mi doneseš drevo na crafting. Montage. Ale chcel by som v ďalšom dieli už konečne skúsiť ťažiť tých diamanty a tak. Na čom pracujem asi ja momentálne. Ty hľadaš dia? Áno. OK. Tak keď si pôjdeš do tej onej, do toho tunelu, čo si vykopal, uvidíš, čo všetko som už zatiaľ vykopal. Nech sa to
to načítá. Nemáš jedlo? Mám, tak to za mnou. Idem a hneď to tam ukončíme. Flag. Portujem sa možno preto. Portujem sa stále. A krešlo to. Ale nerobím si srandu. Kde si? Ja som pri portáli. Pod zemi, to čo si kopal, ešte myslím, že v druhom dieli. Si tu onu, ten tunel vykopával, tak tam som. Keby som vedel, kde to je. A tu. Pri dome. Vidím to, mám tu uložené asi cave. Ale ne, to není ono. To sú také schody. Krava chcípne. Tak mi zdrohla. Ale nemoc daleko. Žiadna koža! Dobre. Žiadna koža. Super. No vidíš, a preto si musíme dať na meče. Looting. Looting by to chcelo. Ne, on nám dá lag. Laguje mi to. Lag je v podstate oný, niečo jak looting. Akurát, že nám to dá jak efekt. Keď to držíme. Žiadna koža. Nemajú ťa radi. A to? Povedať, že hej, ty nás chceš zabiť, my zožereme vlastne... Tejto mi ani maso nepadlo. Mám len 2 kože z jednej kravy. Iron. Ešte 5 kože by sme potrebovali. Na čo chceš robiť? Backpack. Jak? Keď to je dobrý nápad. Lebo 2 by sme mali mať doma, keď sa nemýlim. Ale to je myslím, že máme. Takže nám bude chýbať 5. Ale to už v ďalšom diele. Myslím, že keď chceš jedlo, tak poď za mnou. Už jdu, ale mám len 2 hunger bare. Jaj. Za chvíľu mám ešte 5 minút mešuge. Bol som už mešuge, ukilačka. No som tu, kde si? Mám 2 hungry. Po zemi si? Ne, som v baráku. Máme monštrov pri baráku, ale nemáme monštrov na streche, lebo nemôžem spať v hornej posteli. Ne, pri baráku máme monštra, pri portáli zombíka. Pigmana, ne? Zombíka. Ja však vlastne ja jedlo mám u seba, len ho musím dať vypec. Pane zombíku, kde ste? Dajte mi rotom flash. Tady. Cipný. Nezabijem ma zo... Získal som skill. Nice. Lebo mi to spravilo... Bčkom to potom otváraš. Ečkom? Bčkom. Ja to nemám na pečku. Keby som teraz vedel, na čo som si to nastavil. No to ani synka netuší. R-ko to není, T-čko je chat. Z-ko, Z-ko. Mám skill orb, basic 1/10. Koľko? 1/10. Tak to nevím. Poď do baráku, hodím ti 5 a ukončíme to, už je to dosť dlhé. Dobre. Ok, však idem. Ty kráso. Ja si dám oný ten lapis To na keby meč. si videl teraz, to čo som videl ja. Bolo. Kde som? Jak kde si? Ja som v niečom bielom. Frič? Ja som v chladničke. Ticho. O tom by som sa nebavil. Tak... Na čo si sa budil v chladničke? Ja mám problém, ja som bugnutý. Už pohoda. Tak na čo si nedávať tú postel? Nemôžeme mať tak postel. Neničuj, lebo tam mám spawn point, takže ho nemôžeš zničiť. Ok, ja si idem dať na ten meč s menom môj
Máš levely? Sorač. Prečo? 19, prečo? Ja tak nižárku máme enchant, ale nemáme, že by sme skúsili ten looting. Čo si tam dal? Jak sa to tam dáva? Lapis, keď to dáš lapis, tak na meč ti to dá tak ti to dá Hodíš mi lapis? Už nemám. Tak to si nejako málo naťažil lapisu. Však som ešte nedoťažil. Tak, kúkni do chladničky. Máme veľa redstone. Pozri do chladničky. Idem. Ideš len tam vypekať iron. Redstone tam nemôžeš dať? Je chladnička. Je to chladnička, frič. Kde je? Čak to je ona. Tu dole. Čo tu dole, hore máme kuchyňu. Hore kuchyňa, okej. No nič, daj mi jedlo, mám jeden hunger bar, rýchlo mu. Mám hunger bar? Čakaj. Nero, mám hunger bar jeden. Ja chcipnú. Sorry. Pohoda, chcipnú. Chcipnú. Potrebujem jedlo. Potrebujú jedlo. Máš rotten flash? No to nechcú, to si nechaj. Daj mi jedlo, súrne potrebujem jedlo. Stoj, desi, stoj. Chcípam už pomoc. Dík. A kam si dal to moje surové z chladničky? Ja, keď to otvoríš, to tam vidíš! Však áno, to si nevedel. Chceš použiť rúru, potrebuješ pec, potrebuješ uhle. No nič, tak pre tento diel je to všetko a my sa vidíme v ďalšom dieli. Čaute, pozdrav. Čeruste. Takže dovi.